Volám sa Petra, pochádzam zo Slovenska a meditácii sa venujem už 21 rokov. Vybrala som si, alebo teda táto meditácia ma zaujala tým, že nás spája s vnútrom, že nás spája s tým, čo spája všetky ľudské bytosti na inej úrovni, len na verbálnej komunikácii. Taktiež je to veľmi dôležitý aspekt môjho života preto, lebo mi dodáva vnútorný mier a pomáha mi prekonať veľa prekážok. No na začiatku, tým, že som bola veľmi malá, mala som asi 5 alebo 6 rokov, keď som sa prvýkrát stretla s meditáciou a vlastne prišla s tým moja mama domov. Samozrejme, že asi som si to nepriniesla ja sama, ale v podstate moje vnútorné hľadanie nejakého procesu v mojom živote, ktoré by ma spojilo s mojím vlastným ja, ma ťahalo k tomu, že aha, mama medituje, tak skúsim to aj ja a v podstate som si k tomu sama našla cestu. Nebolo to tým, že by ma mama nejak veľmi tlačila alebo viedla, bolo to naozaj moje vnútorné želanie, ale vlastne k tomu dopomohla naozaj tá moja mama tým, že to doniesla do môjho života a že sme vlastne mohli zdieľať takú cestu sahaja jogou alebo meditáciou spoločne. Pre meditáciu je kolektív dôležitý kvôli tomu, že každý sme ako chemické prvky a všetky chemické prvky nie vždy súladia. Ale tie prvky sa vedia nejakým spôsobom modulovať pri tej meditácii. A vedia sa zrazu zladiť aj tie, ktoré by na seba napríklad reagovali, nejak by vypenili alebo zmenili farbu. A niektoré, ktoré sa už dokonale zlievajú, tak už nepotrebujú nejakú veľkú prácu a len si užijeme to stretnutie jeden druhého. Duchovný rast je asi organický proces, ktorému sa nevyhne nikto, len nie všetci ho berieme pozitívne, lebo skôr je zložený z toho, že čelíme nejakým prekážkam, ktoré nás vlastne robia silnejšími alebo zdatnejšími v situáciách životných. Ale v podstate nikdy to nie je strasť. Skôr je to niečo ako posilňovňa pre naše vnútro. U mňa sa prejavuje kundalini asi najsilnejšie na rukách, cez prsty a cez dlaň. Ale niekedy mám veľmi, veľmi silný pocit v mojom vnútri, pozdĺž mojej chrbtice v podstate, kde cítim špirálu energie, ktorá je niečo ako, nepovedala by som to, že je to mráz alebo mravenčenie, je to niečo medzi tým a kebyže to mám vizuálne nejak popísať, tak je to skôr ako sparkling, ako sparkles, glitter. Je také konfety alebo niečo, ale vlastne stúpa to hore takým špirálovitým pohybom. A najkrajšia časť je to tie zimovriavky, ktoré nie sú až také bežné, ale sú veľmi povznášajúce. Keď som bola mladšia, mala som asi 17 rokov, tak som si všimla, že moja myseľ vyzerá ako prázdny papier. Čistý biely papier, ktorý je jasný a dáva mi vlastne priestor rozšíriť svoje porozumenie v tom bezmyšlienkovom stave. A v podstate v stave bez myšlienok sme otvorení oveľa viacerým aspektom alebo pohľadom, s ktorými nemusíme spočiatku súhlasiť, ale vlastne vieme to precítiť cez to bezmyšlienkovo tak, že vlastne spoznáme to ako pravdu alebo niečo, čo nám dáva zrazu zmysel, aj keď nám to predtým zmysel nedávalo. Tiež je to pocit obrovskej relaxácie pre mozog, pre moje oči. Ja to hlavne cítim teda na očiach, že vlastne vždycky, keď sa dostanem do bezmyšlienkového stavu, tak väčšinou to precítim na tej fyzickej úrovni, že moje oči sa cítia čisto. A je to ako keď je zakalená voda a zrazu ten zrak je úplne
priezračný a taký, nemáte pocit, že by ste niekoho prepichli tou ostrosťou, ale skôr pohladili. No, zo začiatku som sa snažila Zo začiatku som sa snažila použiť cestu, že som si predstavila vesmír a nekonečnosť vesmíru. A vlastne to nekonečno ma dostalo do stavu bez myšlienok. Teraz je to skôr o tom, že všetko len odovzdať a nechať plynúť a v podstate tým aj odídu všetky myšlienky alebo nejaké strasti alebo niečo také. A naozaj len ako to necháme plynúť mentálne, tak ono to vlastne, aj to zhmotnené, aj to nezhmotnené jednoducho odíde a tie myšlienky už nemajú cestu, už odišli a teraz prišiel ten pocit toho bezmyšlienkového stavu. Naša myseľ nás pozná lepšie ako my, našu myseľ. Znamená to, že my ako deti, keď sa narodíme, tak už tá myseľ na nás niekedy ťahá nejaké karty, nejak nás chce priviesť do nejakých emócií alebo nejakého diskomfortu alebo komfortu. Ale vlastne tou meditáciou sa stane to, že máme ten pocit odovzdanosti, že vlastne nám nevadí, čo sa deje a aj keď musíme nejakým spôsobom konať alebo reagovať, tak nepoužívame k tomu emócie, ktoré by nás unavovali. A v podstate tá pravidelnosť tej meditácie nás znova posilňuje. Tak ako posilujeme svoje telo, tak musíme posilovať aj našu myseľ, pretože je lepšie mať tú myseľ pod kontrolou, ako keď nás myseľ má pod kontrolou. Pretože niekedy to vie dobre zaškodiť a aj keď v podstate meditujem každé ráno, každý večer, tak sa nájdem v situáciách, kde jednoducho tú myseľ neviem presvedčiť o tom, že by mi mala dať pauzu. Ale v podstate pomáha mi to, že sa snažím v tom momente používať ten bezmyšlienkový stav k tomu, aby som zase bola pokojnejšia, alebo aby tie emócie nejakým spôsobom sa rozplynuli rýchlejšie a efektívnejšie. A meditácia, tým, že som už spomínala bezmyšlienkový stav a že sme vlastne ako nepopísaný papier v tom momente, tak v podstate inšpirácia nejakého vnemu je oveľa silnejšia a ľudia, ktorí napríklad nemali s umením nič spoločné predtým, ako začali meditovať, tak veľa ľudí sa k tomu nejakým spôsobom dostalo a našli sa v tom, aj keď predtým, keď to skúšali, tak sa k tomu nedostali, práve kvôli tomu, že tá myseľ je absolútne uvoľnená a otvorená tomu, aby sme prijali niečo nové do nášho systému. Meditácia a medziľudské vzťahy sú presne tie chemické prvky a niekedy je to aj o tom, že vlastne počas meditácie sa dostávame do stavu, kde rešpektujeme seba aj ostatných a vieme tým pádom si povedať, aha, ten človek to má inak, ten človek to vidí inak, vníma to inak a my mu vieme dať tú slobodu, pretože sami máme slobodu si povedať, a ja to vnímam trošku inak. A v podstate veľakrát sa pri meditácii aj v podstate ukáže možno riešenie pri tom, ako by sa mal taký konflikt riešiť a tiež meditácia podporuje takú jemnú, čistú komunikáciu, ktorá pomáha veľmi pri medziľudských vzťahoch, pretože najlepší kľúč k medziľudským vzťahom, dobrým medziľudským vzťahom je komunikácia. Veľmi jemná, porozumiteľná alebo rozumejúca. Takže tak. No, radosť nemá opozitum. Môže byť šťastie a nešťastie, ale radosť je len jedna a není to ten pocit šťastia, nejakej eufórie, ale je to skôr pocit toho takej spokojnosti, takého ustálenia v našom vnútri, ktoré v podstate vieme prejavovať navonok a radosť ide ruka v ruke s mierom, s pocitom mieru, s pocitom vyrovnanosti a je to taký
nezameniteľný pocit. A chcela by som ho v podstate cítiť viac, alebo teda takže častejšie, ale vlastne tá myseľ mi to niekedy prekazí. Takže snažím sa, je to vlastne taký nejaký môj cieľ, mať takú vlnu stálu radosti a tým pádom dosiahnuť mier, taký pokoj a rovnováhu v sebe. Meditácia tým, že začneme rešpektovať sami seba, tak pociťujeme ten rešpekt aj voči druhým, pretože vidíme na sebe, že sme nedokonalé bytosti. A keď rozumieme sami sebe a poviem si, že OK, toto bola chyba a nemôžem to zmeniť, to, čo sa už stalo, ale môžem to zmeniť do budúcna, tak práve túto možnosť môžeme dávať aj druhým. Tým, že máme rešpekt pre seba a porozumenie sami pre seba, tak tým pádom vieme tú možnosť dať druhým, zase sa nejak zlepšiť, alebo len pochopiť to, že aha, ten človek v tom momente nevedel inak, nevedel lepšie, nevedel pokojnejšie, neboli správne slova, nebola to správna doba a v podstate niekedy to myslíme úplne dobre a nevyznie to tak práve kvôli tomu, že jednoducho čas a priestor neboli na to úplne vhodné. Takže to odpustenie vlastne príde s tou slobodou ducha, že sme si vedomi svojich chýb, ktoré hodláme zlepšiť a na druhej strane to umožníme aj tým druhým. V podstate myšlienky nám vždycky zahmlujú to, že aký naozaj sme. A keď máme práve ten čistý papier pred sebou, tak poznáme, aký naozaj sme. Rozpoznáme všetky svoje dobré kvality. Naša spoločnosť sa veľmi riadi tým, aké máme nedostatky, ale kebyže vlastne sa venujeme tým dobrým vlastnostiam, tak tie nedostatky by neboli až tak zvýraznené. A tým pádom to asi... No, neviem. To mi zase príde spojené asi s tou slobodou, že keď je vlastne človek absolútne slobodný a nemá obmedzenia v žiadnom príjmaní alebo teda vnímaní sveta aj cez to porozumenie druhých, tak sa nám oveľa jednoduchšie integruje, oveľa jednoduchšie vieme sa stať súčasťou nejakej skupiny, možno trošku inak kultúrne založenou, ale v podstate cítime to, že to prúdi z ich nejakého, z nejakej natúry alebo z nejakého prirodzeného vnemu ich okolia a ich rodiny alebo nejakej väčšej komunity. V podstate kundalini sa prejavuje v nás ako vnem vibrácií, ako jemný vánok a tieto vibrácie prúdia cez všetko, čo je prírodné, všetko, čo necháva prúdiť v podstate tú energiu cez seba a keď sa pozrieme napríklad na taký plast, je veľmi sterilný kvôli tomu, že neprepúšťa ani tieto vibrácie. Na jednej strane je plast veľmi veľký technologický dobytok. Akože výdobytok, presne tak. Výdobytok kvôli tomu, že sa dá používať v medicíne. Je to veľmi ľahký materiál, ale v podstate neprepúšťa. A všetko, čo prepúšťa, všetko, čo je prirodzené, prepúšťa tie vibrácie, prepúšťa tú energiu, ktorá nás spája s našim vnútrom a keď je tých plastov príliš veľa, tak je to zložitejšie a zložitejšie. Tak je to aj v podstate z kontaktov so zemou, že keď čím viacej sme mimo kontaktu zeme, tým viacej nám niečo chýba, potrebujeme to niečím nahradiť, potrebujeme sa pozrieť na telefón, potrebujeme pozerať nejaký seriál
ale v podstate, keď sme v prírode, tak môžeme rozjímať hodiny, pretože každý ten moment je absolútne jedinečný, každý ten moment sa už nikdy nezopakuje a všetko, čo vidíme, je absolútne unikátne. Ani jeden list na tomto strome nie je taký istý od druhého a ani jedna vločka nepadne tá istá dvakrát. Takže v podstate okolo seba máme predstavenie prírody, ktorá nám stále predstavuje niečo nové. A čím viacej sme spojení, tým viacej môžeme v podstate rozjímať. Kundalini prechádza našou fontanelovou časťou, ktorá je mäkká, keď sa narodíme. A preto veľa detí v podstate je teda všetky deti sú na začiatku ich života v bezmyšlienkovom stave, pretože tam vlastne není priestor pre tie myšlienky a sú v absolútnom spojení s tou prírodou, aby mohli komunikovať so svojou mamou, aby ich vedela naplniť ich nejaké potreby. A jednoducho táto nevinnosť sa vytráca rokmi kvôli myšlienkam, kvôli tomu, v akom sme prostredí. Je to viacej aspektov, ale nevinnosť sa nikdy nestratí. A to je veľmi dôležitá informácia, pretože s nevinnosťou sme sa narodili, je to dar od prírody a tento dar v podstate, ako máme život, tak máme nevinnosť a vždycky sa vieme k nevinnosti vrátiť a je to v podstate základ. Je to základ nášho systému žitia, pretože v nevinnosti sa veľa vecí vie v podstate vyriešiť samé. Je to niečo, tou nevinnosťou vlastne získame to, že sme pokojnejší, že nepotrebujeme toľko reagovať, pretože všetko berieme tak nejak, že aha, že to vážne a tým pádom sa nenahneváme, nezosmutnieme. V podstate to zoberieme ako informáciu, ktorú môžeme prijať, nemusíme prijať a len si tak plynúť takou vlnou spokojnosti. No, meditácia a mladí ľudia, je to veľmi potrebné, pretože vidím veľa kamarátov, ktorí sa nejakým spôsobom snažia dostať sa k takému svojmu ustáleniu a k takej vnútornej rovnováhe a vlastne po puberte, keď sa vlastne stávame dospelými a vlastne musíme čeliť tomu, čo naši rodičia, čomu museli vlastne naši rodičia čeliť a zrazu spoznávame to, aha, že teraz vlastne rastiem a ja teraz začínam byť zodpovedný sám za seba a určite si každý asi povedal, že tak toto by som spravil úplne inak ako moji rodičia. Ale ako to spravím inak? Spravím to inak tak, že sa začnem na nich hnevať alebo začnem ich ľutovať. V podstate tam ide o to len sa ako keby odosobniť od toho, čo sa dialo. A nejakým spôsobom som sa zamotala. Mladí ľudia a meditácia. Je to veľmi potrebné, lebo do 26. roku života stále vieme zmeniť, myslím, že až 80% vplyvov okolia, ktoré sme dovtedy mali. Myslím, že to je taký posledný rok, kedy sa to v podstate dá, že ten mozog má tú kapacitu. A v podstate strašne veľa vecí sa mení. Mení sa to, že idem zo strednej na vysokú napríklad. Tam je úplne iný prístup. Tam už všetkých berú ako dospelých a zrazu sa dostávame do toho, že sa k nám ľudia správajú inak. My musíme pristupovať k nášmu životu inak. A niekedy to môže byť veľmi mätúce a v podstate nájsť tú zem pod nohami je veľmi dôležité. Pretože keď ju nenájdeme v tom mladšom veku ešte, tak sa ťažšie hľadá, ťažšie sa prispôsobuje, ťažšie sa v podstate ako keby riešia tie veci. A mnoho mladých ľudí hľadá, ale v podstate tiež sa stráca v tom komforte, ktorý teraz máme. Pretože máme niečo, čo nám odpúta našu pozornosť nejakého negatívneho vnemu, tým, že sa pozrieme na telefón, začneme hrať nejakú hru, alebo prečítam si knižku o tom, ako treba cvičiť jogu, to je všetko fajn,
ale to je to je dočasné riešenie. V podstate meditácia rozvíja toho človeka k tomu, aby v každej situácii, bez toho, či by cvičil, alebo sa pozrel na telefón, sa vedel vysporiadať so svojou nerovnováhou v tele.